to dávno robil. To už bolo v čase, keď si hral v jednej inscenácii zo sovietského prostredia a hovoril si svojej spoluherečke: súdružka, frcníme si. No áno, to s Marianom Labudou sme hrali anarchistov, to bolo začiatkom normalizácie, na to sme sa strašne tešili, lebo tam došli akože komunisti nás presviečať a my sme boli anarchisti. A tak prosprávali, ale čo súdružka, frcníme si. No. A to bolo vtedy v 70. roku veľmi odvážne.